Pozri sa na seba. Si povrchná, si chladná a necitlivá žena. Ani ty nie si žiaden svetec, láska moja. A kvôli tebe je môj celý život v troskách. Aj keď pre... A ráno bol najväčší problém. To, kto s nami strávi Valentína. Stále je. No, možno pre teba. Ja som mimo. Správa. Takže vy tvrdíte, že svojej sestre nedlhujete žiadne peniaze? Som presvedčený. Myslím si, že som zaplatil, čo som mohol a čo som mal a ten zvyšok mi odpustili. Mohol a mal som sú dve odlišné veci. Keď som jej vrátil toľko, čo som mohol, členovia mojej rodiny, okrem mojej sestry, mi povedali, že sa nemusím zaoberať s vrátením zvyšnej sumy. A keďže som vtedy začínal, aby som sa netrápil s peniazmi, ale zameral sa na svoj život a postavil sa na vlastné nohy. Takže vaša rodina vám povedala, že nemusíte sestre vrátiť peniaze? Áno. Tiež som vtedy spomenul, že som nebol so sestrou za dobre. Robil som, čo som mohol, ale... V poriadku, poďme pekne od začiatku. Čo sa stalo? Koľko ste mu požičali? Približne 1634. Myslím, že taký údaj mám napísaný vo svojich papieroch. Máte písomnú dohodu? Áno, bol to vlastne Joe, ktorý spísal dohodu a určil v nej vyplatenie pôžičky v 2 splátkach. Išlo teda o 2 splátky? Správne. A kedy vám ich mal splatiť? Peniaze navyše. A úver je stále len jeden.